Áno, podali, bo to budem pomôcť. Tiež pri tej, keď sme sa rozlišili. Peťo, filmáš? To tak nebol ešte. Iba Jadek vedú nás? Často si riskovali celý svoj život a nieraz ho aj stratili. Ich odvaha nebola menšia, než odvaha mužov. Bola len trochu vyššia, menej viditeľná, ale o to silnejšia. Ani na nasledujúci rokov nebolo postavenie žien vôbec jednoduché. Zore jesenskej bolo zakázané v prekladách. Milada Horáková za svoje presvedčenie zaplatila životom. A predsa sa mená týchto žien postupne stráca, ktoré tvoria skutočnú klenotnicu Slovenska. Všade prídeme, môžeme aj my s vami? Môžeme si s vami dať fotku na TikToku, že? To hovorí hlavná organizátorka pani Mária. No a my sa teda spoločne poďme pozrieť na segmenty dokumentov, príbehov obce, a to cez videonahrávky. A všetky filmy, ktoré boli tento rok natočené o živote a tradíciách v jednotlivých obciach, si môžete potom pozrieť na Barbaka, Karloš Paradóne od 13.00. Privítať vás občianskeho združenia na dnešnej dielnej výzve 90-níkov, ktorí nám teraz ukazujú svoj podiel pri zakonce pôdu. Máme si straty terasu, drotárstvo, klasičiarstvo a výrobky z kože, ale vážili návštevníci slovenského čakroja. Dovoľte, aby som upriamila ešte pozornosť na jeden leno, ktorý sa mi teraz nachádza na pódium a stojí potrebujem aj takováť. Ale je to nádherný kroj, je to krnavský. Ďakujem a my ďakujeme, poprosím, držím vám školu Krasičia.
Moje nervy vašich focených. Poďte, opiť s ňou tam. Počasie sme vymodlili, tak vydrží. No a poďakovať vám, živeniarky, za celé toto vzdelanie, čo ste teraz povedali, ako ináč, ak nie piesňou a o čom? O láske. Takže táto pieseň patrí všetkým vám. Láska, Bože, láska, dieťa ľudia berú, na horách nerastieš, v poli ťa nesejú.
Na program Barbakane. A ja už sa teraz prepájam do videonahrávky, my si tak trošku čukneme, všetci spoločne, výborne. Dámy a páni, vážení návštevníci Slovenského dňa kroja 2025, privítajme spolu Živenu. Dobrý deň, moji drahí dámy a páni, milí priatelia, veľmi sa teším. A keď sa nás doláva, tak musíme taký
všetko založené na základe vedy, poznania, skúseností. Boli to ženy, ktoré zakladali ženské školy, rôzne osvetové zriadenia, zakladali už od roku 1898 vydávali prvý ženský časopis, ktorého názov bol Denica. Redigovala ho Terézia Vansová. A dá sa povedať, že takou pokračovateľkou je aj dnešná Slovenka, preto sme veľmi radi, že môžeme tu takto dnes stáť v krásnych slovenských krojoch a pripomenúť aj výstavy, ktoré kedysi žili na Orgenopy, naše krásne výšivky a kroje. Ale bola to najmä podpora mladých talentov. Ak si spomeniete na úspešné spisovateľky ako Ľudmila Podjadorínska, alebo Elena Malody-Šoltésová, či Božena Slančíková Tiberana, to všetko boli živeniarky, ktorým sa dostalo podpory, aby mohli písať a vydávať svoje prvé novely a romány. Živeniarky boli vždy na strane demokracie, pravdy a vzdelania, ktorá vám povie o jednej skvelej výstave v Bratislave v Mestskom múzeu Hane Gregorovej. Výstava venovaná jednej z najvýznamnejších žien, ktoré tu kedy boli a ktoré šírili kultúru, spisovateľke, prekladateľke a prvej feministke. Nech sa páči, Radka. Ďakujem, Alenka. Živina mala od začiatku jasný cieľ, a to pokračovať a podporovať ženy. Osobná sa snažila ukázať svetu, že byť ženou v minulom storočí niečo aj znamená. Práve výstavu Hany Gregerovej si môžete ešte stále pozrieť v Bratislave. Živina podporovala a presadzovala aj ďalšie práva a ďalšie ženy. Z jej najvýznamnejšie ženy patrili aj Ľuba Pavlovičová Bachová, významná folkloristka, scenáristka a zakladateľka Lučnice. A práve jej odkaz si posledný rok intenzívne pripomíname a tento rok na jeseň odhalíme. Kroja, keď tu je všetko krásne farebné, keď je tu vidno to najkrajšie, čo môže Slovensko ponúknuť zo svojej tradičnej kultúry, krojov ľudového odevu či výšiviek. Ja už som spomínala, že aj živeniarky často organizovali tieto výstavy a pomáhali predávať vyšívačkám zo Slovenska ich výšivky do celého sveta. No a dnes sme tu takto všetky, každá v nejakom inom kroji z iného. Ale tým je to...